Medzinárodný deň detí sa oslavuje vo viac ako 21 krajinách sveta a na Slovensku ho slávime od roku 1952. V Platanovej záhrade pod zámkom sa už tradične oslavovalo spolu s rozprávkovými bytostiami. Nachádzame sa na akcii Cesta rozprávkovým lesom u nás v Hlohovci, v našej zámockej záhrade. Je to vlastne 7. ročník tejto akcie a začali sme to ako občianske združenie Fraštačania. Jedna z našich kolegyň Martina Kováčová je vlastne toho akobyže líderka, aj s predsedom združenia Mírom Bobákom, ktorý to zabezpečuje organizačne ako tú hlavnú časť. Čo tu dnes všetko deti môžu zažiť? Tak na detičky čaká množstvo zaujímavých atrakcií, jednak tých klasických 10 rozprávkových stanovišť s krásnymi slovenskými rozprávkami, ktoré si už určite obľúbili aj v minulých ročníkoch. Začali sme to robiť v čase, kedy mali pocit, že jednoducho na ten deň detí sa hodí takáto akcia do priestorov zámockej záhrady. Snažíme sa to každý rok vylepšovať, každý rok sa modlíme, aby nám nezapršalo tak ako dnes. Toto je moje pole a ja tu mám zasiate. Poďte preč okamžite. Ďalej tu máme dva skákacie a šmikacie hrady, lodičky na Zamockom jazierku, takisto zaujímavú tombolu s hlavnou cenou bicykel, divadielko, tento raz je to miestny fľoč. Čo tu je toľko komárov pod tým Hlohovským zámkom? Fuj, au! Robíme to radi a je to pre nás taká tradičná akcia. Každý rok vlastne vďaka rozširujúcemu sa akoby súboru sponzorov sa nám darí deťom dávať aj viac a krajších darčekov, samozrejme až potom, keď absolvujú všetky rozprávkové stanoviská. Ako odmena za absolvovanie rozprávkových stanovišť na detičky čaká balíček odmien. Je tam zdravé jablčko, sladká odmena, malý darček, no a potom ešte zmrzlina. Deti z Hlohovca aj z okolia majú túto akciu veľmi obľúbenú a veľmi radi a nesklamali účasťovanie tento rok. Ježi baba, povedz mi, aké sú tento rok deti? Tak ja si myslím, že tento rok sú deti ešte úžasnejšie, ako boli minulý rok. Úplne krásne zdobia koláče, to je vidieť, že doma rodičom pomáhajú, sú úžasné. Janko, a ty to ako vidíš? No a podľa mňa sú deti tiež veľmi chutnučké, ako vždycky. Aj napomocné, musím povedať. Tento rok sa už naučili, ako natierať tie medovníčky. Celkovo, deti sú veľmi poslušné. A koľko si upiekla tento rok tých detí? No, ja som teda nepiekla tento rok, lebo oni to tu všetko zjedli a ja nemám rada sladké, tak som si nedala tento rok tie deti. Poslúchajú, som prekvapený. Veľmi šikovné, každý vie povedať, akej farby rybku chytil a niektorí dokonca aj v angličtine. Deti sú vždy rovnaké, to znamená, že malé deti sú veľmi šikovné, tie väčšie sú tiež šikovné, ale uvedomujú si, že si to môžu aj veľmi zjednodušiť. A moja mama je tu od toho, aby na to dávala pozor. Sú medzi nimi fakt šikovní, ktorí ľúbia zavádzať. Rozprávky deťom nehovoria, že draci existujú. To už oni dávno vedia. Rozprávky deťom hovoria, že draci sa dajú poraziť. My sme sa našich malých respondentov spýtali, čím by chceli byť, keď budú veľkí. Ja by som chcela byť zubárkou alebo letuškou. Chcem byť policajt. Ja by som chcela byť, keď budem veľká, zubárkou. Ja by som chcela byť hasičom. Keď budem veľká, by som chcela byť doktorkou. Ja sa chcem stať policajtom. Sanitkou. Ja by som chcela byť spevačkou. Chcela by som byť veľolekárkou. Počasie v závere podujatia malo posledné slovo. Výdatný lejak prerušil tombolu. Svoje tombolové lístky však dobre uchovajte. Na deň športu 7. septembra sa bude žrebovať hlavná cena bicykel. Veľmi rada by som vyslovila poďakovanie všetkým dobrovoľníkom, či už dospelým, ale aj deťom, ktorí sa podieľajú na príprave a realizácii tohto v skutku náročného podujatia. Takže veľké ďakujem patrí naozaj im, ktorí nezištne trávia svoj voľný čas prípravami a realizáciou tohto pekného podujatia.